Janko, tak dobrý deň, ahoj. Ty prichádzaš naozaj v pozícii, že na tvoju adresu ako osobnú hráčku idú slova chvály zo všetkých strán, plus Neapol je líderom série A, v Lige majstrov vyprášil Liverpool. A ešte ste proste neprehrali rovnako ako Real Madrid. Máte v Lige 5 víťazstiev, 2 remízy, ste na čele, v Lige majstrov sa vám darí, čiže ty musíš byť v absolútnej pohodičke, je tak? A tak ja som stále v pohodičke. Takže to pre mňa není nič nové, ale jasné, že ako po tej klubovej je to určite super, keď vedeme Champions League, sme séria, aj keď iba o skore, ale sme, hráme dobrý futbal, darí sa, v šatni je pohoda, aj mimo ihriska ľudia sú všetci šťastní, tak o to je to krajšie stávanie. Vždycky, keď chcete byť dobrý futbalista, tak musíte byť aj mimo ihriska dobrý. Nemôžete byť, že OK, že budem jesť somariny alebo priberiem ako ja. A potom zase schudnete a proste sa musíte udržiavať. Pýtam sa najprv na adres, nech na to nezabudnem, že ako ti pasuje a koľko somarín môžeš zjesť, aby ti ešte pasoval. Tak neviem, som si dal troška väčšie XL-ko, aby som sa mohol troška aj tu vypapať. Ale nedal si XL-ko. Ale nie, čo to mám, L-ko? M-ko má. A nie, tak vyzerá, že je dobré, že není nejaké slimkové, že to nejak na telo sa necúca, takže ja mám radšej také uvoľnenejšie, lebo potom, keď ma niekto odfotí na ihrisku a jak bežím, a tak potom všetci hovoria, že som pribral zase. Máva? Tenka, si tu robil s teba srandu, že máš to ťažšie s tou taliančinou, tak ako to je vlastne? Tak sa už asi povedal, to som si jeho spýtať. Ale nie, tak rozumiem, sa mi ťažšie hovorí. Ale dúfam, že sa ma nebude tréner nič pýtať. Posledná.